Túto reláciu na vaše obrazovky prináša Progress System z Michalovce, spoločnosť Taco Fashion, Tesco Michalovce a Luxury Car Service, luxusný prenájom automobilu. Uplynulú nedeľu v obchodnom centre Zemplín Michalovciach odborná porota rozhodla o víťazovi prvého ročníka prestížnej súťaže Zemplín hľadá hviezdu. Speváckym idolom sa stala 14-ročná Anka Šimková zo Sečoviec s romantickou skladbou od Shania Twain From This Moment. Som bola taká šťastná, ja som nevedela, čo mám robiť, proste to bolo šťastie. Takým by som povedala meradlom, komu by sa mi niečo páčilo, alebo nie, keď mi fotky stoja hore, teraz stali, uvidíme, čo povie porota. Prvé, čo ma napadlo, že si ju natočím do mobilu a niekam si ju pustiť ako melódiu svojho budíka, aby som sa zobudzala do príjemných rán. Víťazka tak tá má pred sebou, myslím, že veľkú kariéru, pokiaľ ostane pri speve, tak si myslím, že hľadovať nebude. Ja som ju počula spievať ešte na generálke, tak ja som mala slzy v očiach, naozaj ma dojala k slzám. Mala som zimomriavky, fakt, ako som povedala, mne spadla sanka. Semifinálovú desiatku vo veku 8 až 15 rokov vybrala porota ešte na castingu. Do superfinále postúpili 6 speváci. O jednom finalistovi rozhodli priamo diváci, teda tí, ktorí v nedeľu prišli do obchodného centra Zemplín. Úplne super. Vynikajúco. Super. A celkom dobre, v pohode. Dobre. Súťaž sa mi páčila, je to asi prvá súťaž tu na Zemplíne. No bolo to vynikajúce, tie devčatka majú talenty, škoda hovoriť. Máme zlaté deti. Programom sprevádzala Evka Hrehovčíková, ktorá v tento deň zamenila stoličku marketingovej manažérky za úlohu moderátorky akcie Zemplín hľadá hviezdu. Keďže má veľmi rada deti, na pódium pomáhala prekonať ich trému. Prvé 3 vety sú najťažšie vždy, lebo je to taký pocit zodpovednosti, ale potom už keď prišla prvá finalistka, druhá, už to bolo super. Strašne som mala trému, plne som sa triasla na pódiu. Na začiatku áno, ale už na konci som sa ani nebala už. No, tiež som mala trému, ale už nie až takú veľkú ako pri tej prvej. Na začiatku trošku, ale potom už v pohode. O svojom víťazovi mohli rozhodnúť aj diváci televízie Zemplín svojim SMS hlasovaním. Víťazkou v tejto kategórii sa stala Nikolka Pinterová, ktorá tento deň vystupovala v Hriňovej. Napriek tomu získala 100 eurovú poukážku na nákup. Aj keď všetci finalisti spievali naozaj skvele, víťaz mohol byť len jeden. Absolútna víťazka Anka získala mobilný telefón, certifikát a slávnostnú večeru s porodcami na Zemplínskej Šírave. Tam ju odviezol takýto krásavec, luxusná limuzína radu 5. Všetci ostatní získali pizzu, DVD filmy a hudobné CD nosiče. Najbližšie v obchodnom centre Zemplín vás všetkých srdečne pozývam 4. júla. To bude deň veteránov, takže si prídete na svoje nielen tí, ktorí máte radi staré autička, ale poskrývame do obchodného centra poukážky v hodnote 2000 eur. Túto reláciu na vaše obrazovky priniesol Progress System z Michalovce,
spoločnosť Taco Fashion, Tesco Michalovce a Luxury Car Service, luxusný prenájom automobilu.